Počujeme sa. Počujeme sa, aj vidíme. Áno, mňa by tento raz zaujímalo, čo sa udeje v globálnej ekonomike. Tak to ja neviem. Vieš čo, však snažím sa teda čítať maximálne, čo to ide, čítať také rôzne zahraničné, odborné a podobne. A ja si nemyslím, že niekto má dnes odpoveď na to, čo sa udeje. A ja som už vlastne aj to posledné obdobie mal taký pocit, že čakáme na nejaký externý impuls, ktorý nás prinúti trošku zmeniť tie pravidlá a postupy, ak ich máme, aj v ekonomike, aj proste ku všetkému. A takže ja fakt neviem. Naozaj neviem, ale... Prepač, zopakuje sa podľa teba scenár po roku 2008? Nie, nemyslím si, že sa ja mám strašne rád, keď si prečítam takú správu a ľudia prirovnávajú to, čo sa deje, alebo keď prirovnávajú recesiu k veľkej hospodárskej kríze. Hej. A ja si myslím, že my už dnes hráme na úplne inom poli s globálnym obchodom, s informačnými technológiami a všetkým možným, nemožným. Toto je už iný vesmír, v ktorom sa pohybujeme. A hoci nejaké základné princípy, nejaké ponuky, dopytu a spotreby a neviem čo všetkého fungujú, tak mnohé veci sú už vlastne inak, až skoro postavené na hlavu a tým môžeme vlastne povedať aj, že aj peniaze napríklad. Hej, že peniaze už nie sú to, čo bývali. Ale nehnuteľnosti sú. Nehnuteľnosti stále sú. Myslíš si, že sa celkovo zmení možno spôsob práce po tak dlhom home office? Ja si myslím, že áno. Ako poviem ti pravdu, že ja sa strašne teším z toho, že aj my dnes riešime naše RB Talks takto. Lebo za normálnych okolností a obaja by sme museli sa dopraviť k nám do ofisu, rozložili by sme tam veci, by sme to natočili a potom by sme zase sádli do nejakej dopravných prostriedkov a do tej zápchy bratislavskej, aby sme sa presúvali zase niekam inám. A teraz ja vlastne dole nemám nič oblečené. mám kraťasy. A sme doma, vieš, ako proste môžeme to dať. A myslím si, že podáme tú informáciu, vieš, je to také, že je to, ja si myslím, že je to super. A bude sa podľa teba skracovať pracovná doba tak ako v Škandinávii? Áno, u nás áno, to sa pýtaš na seba? Áno, čo sa tým, vieš. Ale hej, však ako, nie, no pozri, ja začnem otázkou naspäť, že máš pocit, že urobíš teraz viac alebo menej? Inak ja mám pocit, že makám viac. Lebo vieš, nemám tu také, že nemám sa s kým porozprávať, nie sú tu žiadni kolegovia, nikto sa ma nič nepýta a koľkokrát si sadnem započítať ešte aj večer. Inokedy by som to nerobila. Tak. No, super, áno, mám. No, je to skvelé, akože aj ja mám ten pocit, že máme pocit možnosť dotiahnuť veci, ktoré zvyčajne nám trvali oveľa dlhšie. Zasa na druhej strane musím aspoň za seba povedať, že teším sa už na ľudskú spoločnosť. Čiže asi to bude, že aj home office, ale aj office. A ako sa podľa teba zmení celkovo svet a teda obchodovanie po koronavíruse? Neviem, jak sa zmení obchodovanie, ale myslím si, že aj táto koronavírus tak podporil ešte viacej ten príchod tej digitálnej ekonomiky. Že čo môžeme... Technológie, hej? Áno, že čo môžeme urobiť prostredníctvom aplikácií a podobne, tak to budeme robiť. Ešte, že sme aj začali. Áno, ešte, že máme tieto veci celkom radi a teraz len musíme si držať takto prsty, že máme už aj novú vládu a že aj tá urobí také progresívne opatrenia, aby sme mohli umožniť aj našim klientom napríklad elektronicky podpisovať zmluvy jednoduchším spôsobom a neviem, proste... Poliť. Tak, no všetko. Dobre, tak ti ďakujem. A ja ti ďakujem. A nepreháňaj to v práci, dobre? Spolíham sa na tú skrátenú dobu pracovnú.